Prečo Slovensko možno nie je až taká lukratívna destinácia pre zahraničných turistov? Kde robíme chybu? Na čo by sme sa mali zamerať? Ja som v tomto, čo sa týka Slovenska, strašne realista, lebo som odtiaľto a na Slovensku mi záleží, tak som možno tak trošku viac kritický. Úprimne si myslím, že v porovnaní napríklad s inými krajinami okolo, my nemáme niečo úplne že ultra výnimočné, kvôli čomu by ten človek sa mal prísť, lebo Tatry sú aj v Poľsku. Poľské Tatry sú krajšie udržiavané, lacnejšie. Stačí, keď sa tam prejdete a porovnáte si. Naše Tatry sú celé vyrúbané, sú tam hotely. Naozaj, nechcem teraz hádzať všetky do jedného vreca, ale veľakrát tá cena nezodpovedá tej kvalite. Máme zlú infraštruktúru. Pokiaľ nemáte prenajaté auto a chcete ísť na výlet niekam do nejakých odľahlejších častí Tatier, tak sa musíte spoliehať na autobusy, vlaky, ktoré nenadväzujú. Ja nemám auto, čiže mám to vyskúšané na vlastnú päsť. A vodiči veľakrát nehovoria po anglicky, nikde nie sú tabule. Čiže reálne tí turisti naozaj chodia v rámci Slovenska, že Bratislava, Košice, potom tí odvážnejší možno skúsia aj nejaké iné časti. Ale ten problém je naozaj tá infraštruktúra, to, že služby, nie všetky, ale veľa služieb je príliš drahých s nízkou kvalitou a angličtina je problém. Čo by som možno, aby som nebol úplne negativistický, máme perfektné kúpely napríklad v Turčianskych Tepliciach. A myslím si, že na tomto by sme vedeli veľmi pekne postaviť, že by sme začali tým turistom zo zahraničia ponúkať nejaké balíčky, že strav v Bratislave toľko času a potom si chod na 2 dní sa kúpať do termálnych kúpeľov. Ale to by sme sa na to museli pozerať ako na celok a to je ťažšie niekedy.